S pohoršením sledujeme vývoj Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, zbližovanie s neofašistickou stranou Republika. Takto ohlásili viaceré osobnosti vznik občianskeho združenia Slovenské protifašistické hnutie. V prípravnom výbore je aj Stanislav Mičov, ktorý sedí u nás v štúdiu. Vítajte v relácii Doslova. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne, že ste prišli. Tak prečo teda, pán Mičov, zakladáte Slovenské protifašistické hnutie? Vy ste teda aj dočasným predsedom, takto ste to oznámili. Tak prečo ste sa takto rozhodli? Pozrite sa, dlhodobo pozorujeme vývoj v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov a to nie je náhoda, že prišla republika gratulovať novozvolenému predsedovi a nie je ani náhoda, že ich prijal. Pretože dlhodobo pozorujeme príklon k takýmto tendenciám smerom k neonacistickým alebo neofašistickým stranám, lebo ja ich tak označujem. Niektorí ich označujú za extrémistické, ale viete, keď si zoberiem históriu tých ľudí, ktorí sú napríklad teraz v republike, tak povedať, že to, čo bola červená guľa, je teraz zelená kocka, tak to by som povedal, že asi nie je celkom v poriadku. Jednoducho táto tendencia vo zväze je, dokonca som od niektorých ľudí počul také divné názory, ktoré mňa naozaj prekvapujú, že sú to šikovní chlapci a že takých nám vo zväze treba. A niektoré organizácie ich prijímajú za svojich členov, bez toho, že by si preverili, aké majú názory. A ja to považujem jednoducho za porušenie základného princípu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, kde sa hovorí, že sa majú stavať proti takýmto tendenciám. Ja si aj v súčasnej politike. Aj na vyjadrenie pre Hospodárske noviny, keď sme túto tému rozoberali, tam odznelo, že Milan Uhrík, predseda republiky, hájí záujmy Slovákov v Európskom parlamente, tak preto je priateľný. Ale vy ste povedali, že to nie je náhoda. Tak čím si vysvetľujete, ako ste to vynazvali aj v tej tlačovej správe, že zbližovanie časti súčasného vedenia zväzu s neofašistickou stranou Pozrite sa, ja mám skúsenosti už z roku 2017, keď som kandidoval v župných voľbách za predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a považoval som za také celkom samozrejme, že Slovenský zväz protifašistických bojovníkov ma podporí, keďže som bol dlhoročným riaditeľom múzea SMP. No ale na jednej schôdzi, kde bolo zhruba 200 ľudí z SPB, tak som rozprával o tom, aký je Kotleba nebezpečný a jeho LSNS. A po skončení tejto schôdze za mnou prišli dvaja takí starší páni a hovoria mi, že čo mám proti Kotlebovi, to je dobrý chlap a hájí záujmy Slovenska. Čiže to hájenie záujmov Slovenska zo strany týchto ľudí a argumentácia tohto typu nie je nová. Jednoducho oni musia nejak ospravedlniť. Je to tak, a ja to vidím aj v tom kontexte, že Slovenský zväz protifašistických bojovníkov a jeho členovia sú presvedčení, že treba bojovať proti súčasnej vláde a každý spojenec je dobrý. Ale to nie je pravda. Čo ich teda spája teda tematicky? Ako to vy vidíte, keď ako by sme rozobrali tú vetu, že sú to vlastne ľudia, ktorí hája záujmy Slovákov? No, čo je to hájenie záujmy Slovákov? Podľa mňa Uhrík poškodzuje záujmy Slovenska tými svojimi vystúpeniami aj v Európskom parlamente, aj vôbec na sieťach. Nikde neponúka riešenie, povie, že Európska únia a hlavne parlament sú zbytočné organizácie, ale pri tomu nebráni byť europoslancom. A som hlboko presvedčený, že znova bude kandidovať. A keď je to zbytočná organizácia, na čo do nej potom kandiduje? Len kvôli platu alebo kvôli presvedčeniu, že spolu s extrémistami a ultranacionalistami v Európskom parlamente nakoniec presadia zrušenie Európskej únie, lebo vieme dobre, že podobné strany, ako je Republika, sú aj v iných európskych krajinách a dosahujú pomerne veľké zisky vo voľbách. Však vieme, o čom asi hovoríme. A teraz práve preto, že Uhrík sa dostal do Europarlamentu, tak nadviazal kontakty s týmito politickými stranami. Nedávno sa chválili, že v Bukurešti sedeli a že prijali spoločné stanoviska. Najväčším nebezpečenstvom v politickom sektore je nacionalizmus. Nacionalizmus viedol k obidom vojnám v 20. storočí, ktoré boli zničujúce. Jednoducho, kým si neuvedomíme, že na prvom mieste je človek a nie to, či je Slovák, Maďar, Rumún alebo akýkoľvek iný podľa zaradenia nacionalistického, tak sa nikam nepohneme. Jednoducho,
xenofóbia a homofóbia nepatria na politickú scénu. A budem všetko robiť preto, a naše hnutie tiež, aby sme tieto tendencie potlačali, ale nie tak, že budeme žiadať napríklad zrušenie týchto politických strán, lebo na to, ako si vôľa nie je, ale budeme jednoducho ľudí presvedčať, že toto nie je správny smer. Okrem vás, pán Mičev, zakladá občianske združenie aj Miroslav Seged, Jozef Ťažký, Peter Weiss a Boris Zala. Čo bolo tou poslednou kvapkou? Prečo ste sa vy rozhodli, že do toho idete? No, poslednou kvapkou bola tá fotografia Uhrika s novozvoleným predsedom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorý to zdôvodnil tým, že prišli mu zagratulovať a on predsa nikoho z svojej kancelárie nevyhodí. No podľa mňa predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov alebo ústrednej rady by jednoducho takýchto ľudí príjmať nemal. To je celé, čo k tomu poviem. A vyvolalo to rozhorčenie nielen u nás, čo sme v tom výbore, ktorý je prípravný, ale aj u mnohých členov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Čo to znamená, že to u nich vyvolalo pobúrenie? Sú teraz nejaké pnutia v tom zväze? Pozrite sa, my sme ohlásili 29. augusta, že zakladáme toto hnutie. 30. sme poslali všetky potrebné dokumenty na registráciu. Čakáme, kým budeme zaregistrovaní. To, akým spôsobom sa nám ohlásili ľudia po ohlásení založenia tohto občianskeho združenia, ma presvedčilo, že je to krok správnym smerom. Len za prvé dni niekoľko 100 ľudí, či už ostatným zakladajúcim členom prípravného výboru alebo mne sa ozvalo a samozrejme aj mnoho členov súčasného zväzu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Čiže urobili sme správny krok. Teraz majú samozrejme všetci možnosť. My vôbec nepresadzujeme, že by mal sa nejak zväz strieštiť, alebo že by sme chceli jeho zrušenie či ďalšie veci. To je nezmysel. My jednoducho ponúkame alternatívu a hovoríme nielen o historickom fašizme a nacizme, my hovoríme o súčasnom neofašizme a neonacizme, ktoré sa naozaj derú na povrch politiky a chceme vystrihať pred tým, aby sa nedostali naozaj k moci, lebo vieme dobre, že ani Adolf Hitler nemal potrebných 50%, mal niečo cez 32% hlasov. Napriek tomu vo veľmi krátkej dobe dokázal ovládnuť nemeckú politickú scénu, zaviesť najskôr autoritatívny a potom totalitárny režim. Čiže tu nie je potrebné, aby tie politické strany získali nadpolovičnú väčšinu hlasov, ale sa môžu chopiť moci. A kroky, ktoré k tomu vedú, už naznačili, či je to už referendum o vystúpení z NATO, alebo aj spochybňovanie Európskej únie a Európskeho parlamentu. To, čo hovoríte a ako to popisujete, nevidí Slovenský zväz protifašistických bojovníkov? No, ja neodsudzujem Slovenský zväz protifašistických bojovníkov, ale jeho časť jeho súčasného vedenia, lebo viete dobre, že medzi signatármi je aj Jozef Ťažký, on je podpredseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Ano. A mám signály, zatiaľ nebudem menovať, že niektorí oblastní predsedovia vstúpia aj k nám. Zostanú aj v zväze, lebo naozaj nie je možné, aby sme my dávali podmienku, že musia vystúpiť zo Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a chcú byť našimi členmi. My ponúkame dvojité členstvo, však v občianskom združení je to normálne, nevylučuje sa to, môžete byť členom akýchkoľvek občianskych združení. My budeme mať ale veľmi striktné podmienky na prijatie do nášho hnutia a tie budú hlavne v tom, že nebudeme prijímať ľudí, ktorí majú nejaké väzby na neonacistické, neofašistické alebo extremistické hnutia, politické strany alebo spoločenské organizácie. William Longauer, teda nový predseda Zväzu protifašistických bojovníkov, bol na tej fotografii s Milanom Uhríkom a Peter Weiss upozorňoval na to, že aj celá tá jeho voľba bola minimálne otázna. Tak je to tak, že nie je jasné, akým spôsobom sa on stal predsedom tohto zväzu? Pozrite sa, ja som nebol účastníkom zjazdu, ale z toho, čo viem a z dokumentov, ktoré som mal k dispozícii, je celkom jasné, že ten zjazd neprebehol relevantne, že tam bolo niekoľko závažných procesných chýb a viem, že doteraz neexistuje právoplatné uznesenie, tak ako môže byť niekto predseda, keď nebolo schválené zjazdové uznesenie a nie je doteraz v dispozícii. Celkom dobre to nechápem, čiže
A doslova by som povedal, že ma prekvapilo, že ministerstvo vnútra, teda to oddelenie, ktoré to má na starosti, nakoniec stiahlo nesúhlas a dalo súhlas s tým, aby bol William Longavere zapísaný ako predseda zväzu. No nech sa páči, ja nie som, nech je predseda zväzu a nech si členská organizácia zhodnotí, že či je to v poriadku, alebo nie. No, Milan Uhrík tvrdí, že ako strana majú najviac členov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. A ja som teda hľadala nejaké jeho výroky, ktoré by sme tu mohli spomenúť. A on napríklad je autorom výroku, keď hovoril o Jozefovi Tisovi. Bol to podľa našej mienky dosiaľ jediný skutočný slovenský prezident, ktorý zastával práva Slovákov, čo sa samozrejme nedá povedať o novodobých slovenských prezidentoch a už vonkoncom nie Andrejovi Kiskovi. To bolo v súvislosti s tým, že v tom čase si LSNS vystavila fotografiu Jozefa Tisa a nie teda Andreja Kisku ako prezidenta v tom čase. Ako sa pozeráte na tieto vyjadrenia a kedy sa vlastne, či ste si všimli, že sa teda republika alebo jej predstavitelia začali meniť, lebo Milan Uhrík teda už sa inak stavia napríklad k Slovenskému národnému povstaniu alebo napríklad aj k Jozefovi Tisovi? No, to sú také konjunkturálne zmeny vyhlásení. Republika a jej predstavitelia čelní v politike pochopili, že s tým adorovaním slovenského štátu a Jozefa Tisa asi u väčšiny obyvateľov neúspejú a potrebujú sa aj nejakým spôsobom odlíšiť od LSNS. To znamená, že sa snažia akoby byť priateľnou politickou stranou pre široké politické spektrum. Treba sa spýtať, samozrejme, komu to vyhovuje a kto s nimi v povolebnej spolupráci počíta. Ja to zatiaľ neviem vyšpecifikovať presne, ale toto je asi hlavný účel, aby niekto nemohol povedať, no veď, ale vy tam máte ako spolupracujúcu stranu nejakých neofašistov alebo neonacistov, alebo extrémistov, to už je jedno, ako ich nazveme. A týmto spôsobom, že začínajú klásť vence v rámci oslav SMP, napríklad aj múzeu SMP položili veniec v tých po 10. hodine, keď kládli politické strany. Tak, viete, ja si pamätám dobu, keď bol Uhrík šéfom úradu Banskobystrického samosprávneho kraja. V čase oslav zavesili na budovu čiernu zástavu. Ďalší rok lietal balón LSNS, tesne pred oslavami. No, ako sa to zmenilo teda v jeho vedomí? Ako vytriezvel? Načítal si literatúru? Ja ako obdivujem tie zmeny, lebo ja vždycky používam ten jeho výrok, že nemôže sa vyjadriť k holokaustu, pretože vtedy nežil, ale onedlho sa vyjadril k Tisovi, ako keby vtedy žil. Takže povedzte mi, že čo toto sú za politické kotrmelce. Ak si niekto nevie priznať svoju politickú farbu, tak by som to povedal, tak potom nemá na politickej scéne čo robiť. Takéto kotrmelce jednoducho vo mne vyvolávajú nedôveru a vždy to tak bude. Ako sa ako historik vôbec pozeráte na to, že sa chodia nejakí ľudia kláňať stále hrobu Jozefa Tisa, alebo majú vyjadrenia o tom, že to bol jediný skutočný slovenský prezident? Pozrite sa, v každom štáte, v každom národe je skupina ľudí, ktorí majú jednoducho vzťah k autoritatívnym alebo totalitárnym spôsobom vládnutia. A robiť zo slovenského štátu nejakú prvú slovenskú štátnosť je holý nezmysel, pretože to neobstojí ani de jure a možno len čiastočne de facto. Jednoducho vznik slovenského štátu bol podmienený podpísaním Mnichovskej dohody a neskôrším rozbitím Československa nacistickým Nemeckom. A ako vieme, v roku 1941 signatári dohody z Mníchova, či už Veľká Británia alebo Francúzsko ju vyhlásili za nulitnú, čiže neexistujúcu. Samozrejme, bolo to v rámci tých historických udalostí, ktoré sa udiali. Ak teda nie je platná de jure dohoda z Mníchova, tak nemôže byť de jure existovať ani slovenský štát, tak kontinuálne vlastne existovalo Československo a preto sa aj SMP prihlásilo k Československu. Ale nie len preto,
že na medzinárodnom poli bolo Československo etablované od 41. ako politická sila so svojou vládou v Londýne. Ale hlavne preto, že Československo bolo zárukou demokracie a slobody na rozdiel od totalitárneho systému úzko naviazaného na nacistické Nemecko a plniace všetky zadania, ktoré od Hitlera dostali, či už v hospodárstve, zahraničnej politike, alebo rasovej politike. Poďme aj k oslavám Slovenského národného povstania, pretože bolo to 79 rokov. Takéto sme mali výročie, oslavovalo sa v Banskej Bystrici. A vy ste napísali k tomuto status, ak môžem, tak z neho zacitujem. Ľudia chodili do areálu pamätníka SMP aj preto, aby sa tu mohli stretnúť s ústavnými činiteľmi. Oslavy SMP bez tohto kontaktu strácajú základný zmysel. Slovenské národné povstanie bolo národné a ľudové a také musia zostať aj oslavy tohto štátneho sviatku. Chápem to teda správne, že sa vám nepáčili oslavy 79. výročia? Pozrite sa, vieme, že asi 3 roky dozadu začali cez občiansky tribunál akési protesty, keď tam vyvreskovali, poviem to tak, ako si to myslím, že vyvreskovali, do Tlampačova a narúšali oslavy. To, myslím si, politikov dostatočne vystrašilo a zdôvodnili aj vláňajšie tohtoročné oslavy bez verejnosti, takže jednoducho chcú, aby mali dôstojný charakter. Ten dôstojný charakter by mohol byť zabezpečený aj tým, že by proti týmto krikľuňom zasiahla jednoducho polícia a vyviedla ich z dosahu oslav, lebo myslím si, a som hlboko presvedčený, že stretnutie sa politikov s občanmi je najvyššia forma demokracie, aká môže byť. Väčšia neexistuje. A preto, aby sme vylúčili 99,9% slušných občanov z oslav SMP kvôli 10 krikľuňom, tak to považujem za chybný krok. Mrzí vás, že prezidentka Zuzana Čaputová alebo poverený premiér Ľudovít Ódor nemali prejav počas toho výročia? Mali, ale mali ho v divadle. Áno, myslím... Mrzí, áno, samozrejme, lebo toto je miesto na posolstvo, ktoré je treba odovzdávať verejnosti. Darmo to bolo v televízii. Ja, ako si dobre pamätám, tak na tie oslavy až do roku 2020, začali sme v roku 2006, chodilo od 5 do 20 tisíc ľudí. A pamätám si 65. výročie SMP, keď lialo 4 hodiny a 4 tisíc ľudí pod dážnikmi počúvalo prejavy politikov. Jedno ktorých, áno, ale počúvalo. Ja som v tom statúce napísal aj to, že niekoľkokrát som z tribúny upozorňoval počas televízneho prejavu, môžu si to ľudia pozrieť, aby bola zachovaná úcta v čase kladenia vencov a v čase, keď hovoria svoje prejavy politici. Nie pre tých politikov, ale pre tých priamych účastníkov, lebo si to jednoducho zaslúžia. Je to ich deň a myslím si, že aj tí priami účastníci by sa radi stretli s ľuďmi. Áno, rozumiem, z úcty k tomu veľkému hrdinstvu. Ako ste to spomenuli, od roku 2006 máme tieto oslavy, vy ste boli, alebo teda počas toho, ako ste boli riaditeľom múzea SMP, sa tieto oslavy začali organizovať. Ako sa po toľkých rokoch pozeráte na to, že tieto oslavy sú často politickou témou a hodnotí sa, aké boli, či boli správne, či neboli správne, či boli dostatočne dôstojné? Urobili si z toho politické strany politikum, čiže vec politickú. A nemajú na to žiadne právo. Ani jedna politická strana. Myslím si, že, tak som to napísal aj v tom statuse, že tieto oslavy majú byť národné a ľudové. Ja si, nie že spomínam, ale z historických záberov, či už filmových, fotografických, si viem priblížiť prvé výročie, ja som o tom aj jednu štúdiu napísal, Slovenského národného povstania. Zoberte si, že to bolo Banská Bystrica bola oslobodená 25. marca a 29. augusta sa už v Banskej Bystrici konali celonárodné oslavy v 45. Prišlo tam, boli rozbité železničné trate, cesty, bolo množstvo cest zamínovaných. Prišlo tam 70 tisíc ľudí do mesta, ktoré malo 10 tisíc obyvateľov. Vítali
nadšene tí ľudia, aj partizánov, aj vojakov, aj politikov, ktorí sa zaslúžili o Slovenské národné povstanie. Chceli sme dosiahnuť to isté, tým, že sme obnovili každoročné oslavy SMP. A podarilo sa to. Chodili najvyšší ústavní predstavitelia tohto štátu a je to podľa môjho názoru, ale môžeme rozporovať, ale je to tak, najväčšia protokolárna udalosť Slovenskej republiky, ktorá sa koná každý rok. Je podstatné, že sa neustále rozprávame o tom, ako to oslavujeme, alebo či je skôr podstatné to, že či chápeme význam Slovenského národného povstania v našich dejinách? Pozrite sa, ak vytvárame priestor na to, aby raz do roka si mohli všetci občania spoločne s politikmi pripomenúť toto výročie, tak ho vytvárame aj preto, aby na tie oslavy prišli nielen priami účastníci a ich potomkovia, ale aby tam chodili celé rodiny. A ono to tak bolo. Chodili starí rodičia a deti. Vytvárali sme aj programy tak, aby sme dokázali vytvoriť podmienky na to, aby všetci tam chodiť mohli a aby si každý niečo našiel. Našli sme naozaj vynikajúcu spoluprácu v armáde Slovenskej republiky, v policajnom zbore. Veľmi dobre to fungovalo až do tej doby, kým naozaj nezačali sa tam diať veci, ktoré tam nepatria. A začalo to ešte niekoľko rokov dozadu, keď prívrženci Igora Matoviča začali pískať na Roberta Fica, čo som ja tiež začal kritizovať v rámci televízneho prenosu. Ale tam sa mi podarilo aspoň tým, že som to povedal tých ľudí, aby počas toho aktu boli ticho, tak áno. Ale s občianskym tribunálom sa vám nepodarí nič. To boli jednoducho hulváti. A zbytočne Vlado Strmeň potom so mnou natočil video, kde odsúdil toto správanie. Oni to nepočúvajú. Ich to nezaujíma. A tam jasne povedal Vlado Strmeň, toto je náš sviatok, tak nám ho nerušte. Konali sa aj oslavy vo Zvolene počas tohto výročia SMP a tam už to išlo samozrejme po stranickej linke. Oslavy organizoval Smer, aj keď teda to malo byť v spolupráci s nejakou časťou Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. A rečnil tam napríklad Ľuboš Blaha, ktorý ľudí privítal slovami Slovenky a Slováci, drahí smeráci, súdružky a súdruhovia. Takto začal svoj príhovor, potom mal aplauz. Čo hovoríte na to, ako ľudí privítal vo Zvolene Ľuboš Blaha? Poviem celkom paradoxne, že by si mal pozrieť, ako oslovoval Jozef Tiso pri svojich prejavoch, keď rečnil na veľkých námestiach. Slováci a Slovenky. Slovenky a Slováci. To bolo jeho prvé, keď začal. Pozrite sa, keď súdruhovia, nič pre tom nemá, on sa to používa v niektorých sociálnych demokraciách doteraz. To nie je čiste komunistická záležitosť. Skôr mi vadil štýl toho prejavu, pretože ak je Smer sociálna demokracia, tak by si mal pripomínať odbojárov, ktorí boli hlavne v sociálnej demokracii, a je ich niekoľko 100, ale ani jedno také meno som tam nepočul. Ja sa hlboko skláňam pred aj tým, čo urobilo 5. legálne vedenie Šmitke, Husák, Novomestský v rámci povstania, klobúk dolu. Ale hovoriť, že kľúčovú úlohu v povstaní mali komunisti, je tak trochu zavádzajúce, lebo bez demokratického odboja, bez podpisu Vianočnej dohody k ničomu takému neprišlo. A čo sa týka bojov, tak môžeme hovoriť o partizánoch, ale kľúčovú úlohu mala armáda. A my sme doteraz neschopní Goliánovi a Viestovi ako veliteľom povstania vzdať takú úctu, ako si zaslúžia. No ono to vyzerá z toho, čo mi hovoríte, že viacerí politici by si potrebovali naštudovať dejiny. No, viete, toto je... Tieto prejavy, ktoré odznievajú v rámci politického boja, považujem za účelové. Jednoducho, tu potrebujú získať nejakým spôsobom hlasy a ja neviem, či si Ľuboš Blaha uvedomuje, čo hovoril, ale vetu po vete by som mu to vedel vyvrátiť. No napríklad povedal aj to, tiež som ho chcela zacitovať, fašizmus sa vracia, obliekol si dúhové farby, obliekol si ružové farby, dnes tu máme liberálny fašizmus a musíme ho poraziť. Tak máme tu, pýtam sa vás ako historika, liberálny fašizmus a existuje vôbec niečo ako liberálny fašizmus? Viete, čo je najväčší paradox tohto tvrdenia? Liberálny fašizmus je výmysel ultrakonzervatívnych politických predstaviteľov v Spojených štátoch. A teraz ho preberajú ľavičiari, akože ľavičiari na Slovensku.
Žiadny liberálny fašizmus neexistuje. Existuje len fašizmus, ktorý je jasne definovaný. A keby si aj títo ľavicoví akože intelektuáli pozreli len poučku, ktorá nie je síce už aktuálna a ktorú použil Dimitrov, tak už tam by im to nesedelo. Keďže si zoberte, že jedným zo základných princípov fašizmu je antiliberalizmus, antikomunizmus, antidemokratizmus. Tak o čom to tu hovoríme? Prispôsobovať si niektoré liberálne veci, že sú akože fašistické, tak viete, ja keď na akýkoľvek režim to napasujem, tak sa tam nájdú veci, ktoré by som mu povedal, že sú fašistické. Je to nezmysel. Nič ako liberálny fašizmus neexistuje. No a teraz sa tým ale oháňa častom, že liberálny fašizmus, počúvame toto slovné spojenie, tak keby ste mali ľuďom, ktorí, dajme tomu, nikdy nepočuli výraz fašizmus, vysvetliť, čo to je, tak ako by ste to pár vetami vysvetlili? Pozrite sa, za prvé, fašizmus je diktatúra. To znamená, že sa snaží o nastolenie vlády jednej politickej strany. Potiera všetkých politických oponentov a to, čo je základný princíp, je to, že hovorí, že je tu nejaká doba, v ktorej sa potiera kultúra, hlavne národná, že prichádzame o slobody tým, že nám vnucujú svoj vlastný názor. A jednoducho treba povedať, že kým existujú voľby a človek má právo si vybrať na politickej scéne kohokoľvek, tak žiadny fašizmus tu existovať nemôže. Toto je základný princíp. Máme slobodné voľby? Máme. Môže sa volič rozhodnúť, že koho bude voliť alebo nie? No tak keď sa rozhodne voliť Uhríka, no tak je to tak, ako príjmeme to, rešpektujeme tie výsledky volieb. No keď sa rozhodne voliť kohokoľvek iného, tak to tiež musíme prijať. Ide o to len, aby tieto politické strany, ktoré sú extrémistické a ktoré tu navrhujú riešenia, ako niečo zrušiť, ale pritom nenavrhujú, čo bude potom, keď sa to zruší, tak aby sme ich nebrali ako politickú silu, ktorá je niečo schopná urobiť. Mm-hmm. No, my sa rozprávame v septembri a vlastne 30. septembra to budú vlastne 2 roky, čo vy ste bol odvolaný z pozície riaditeľa múzea SMP. Ako sa s odstupom času pozeráte na celú tú situáciu okolo? Pozrite sa, ja to poviem veľmi jednoducho. Všetko raz začína, všetko raz končí. Ja som to prijal s hlbokou pokorou. 15,5 roka som mal možnosť byť riaditeľom jedného z najvýznamnejších múzeí na Slovensku. A myslím, že za tých 15,5 roka sa to múzeum úžasne zviditeľnilo. Uznaním mojej práce je aj to, že aj keď prešlo pod ministerstvo obrany, tak nový riaditeľ bol vybraný z ľudí, ktorí vyrastali pod mojím vedením. Čiže tá kontinuita tu bola zachovaná. A ďalšia vec, všetky tie programy, ktoré som rozbehol, pokračujú. Že pani ministerka a pán minister nie sú schopní prijímať iný názor ako svoj, to je ich problém, nie môj. A musím povedať, že takú ignoráciu k odbornej verejnosti, ako sa udiala v súvislosti s presunom múzea SMP z kultúry pod ministerstvo obrany, som ešte nevidel. 300 popredných odborníkov zo Slovenska, z Poľska, Českej republiky, Francúzska, Spojených štátov podpísalo nesúhlas s tým, aby šlo múzeum pod ministerstvo obrany. Pán Nator ignoroval, dokonca povedal, že som ich zmanipuloval. No keby som mal takú moc, že viem zmanipulovať 300 vedcov, tak založím vlastnú akadémiu a zoberiem si ich tam. A dokonca som zmanipuloval aj takých, ktorých som v živote nevidel a s ktorými som ani v živote nehovoril. Ale napriek tomu teda tie 2 roky fungovania múzea v čase, keď tam už teda vy nie ste, hodnotíte, takže je to kontinuálne pokračovanie práce, ktorú ste začali? V niektorých aspektoch áno, ale tým, že sú pod ministerstvom obrany, tak vedenie má trošku obmedzené možnosti samorozhodovať, lebo ministerstvo obrany funguje na inom princípe.
ako funguje Ministerstvo kultúry. A ja som hlboko presvedčený, že Múzeum SMP nemalo nikdy patriť pod Ministerstvo obrany, ale pod Ministerstvo kultúry. Pretože Slovenské národné povstanie, protifašistický odboj, nebol len vojenskou záležitosťou. Najprv bolo treba prijať politické rozhodnutia, získať si na svoju stranu spoločnosť a až potom nastupovala armáda. Ja si hlboko vážim všetkých vojakov, ktorí sa zapojili do povstania. Ako som už povedal, Golián s Viestom by mali byť na piedestáli tohto národa. A bohužiaľ, keď sa robilo tá anketa 100 Slovákov, tak sa ani jeden do prvej stovky nedostal, čo je pre mňa teda žalostná záležitosť. A myslím si, že ešte máme čas na to, aby sme vzdali oveľa väčšiu úctu aj tým, ktorí ešte dosiaľ žijú a ktorí si všimneme len 29. augusta. To ste pekne povedali, mohli by to byť pekné slova na záver, ale mám ešte jednu otázku pre vás, pán Mičov, pretože vy ste aj na kandidátnej listine strany My Slovensko na 3. mieste. Na kandidátke je 49 ľudí a v podstate vás nemerajú ani prieskumy. Nevieme, ako sa pohybujete, pretože boli by to len nejaké stotinky. Tak aký má zmysel kandidatúra za takúto stranu? Pre mňa má zmysel každá kandidatúra za akúkoľvek demokratickú stranu, ktorá je stredovo ľavá. A má to taký význam, že ponúkame riešenia, ale táto strana nie je nová síce, ale vznikla premenovaním len 2 týždne pred voľbami. Áno. A nie je to projekt len na tieto voľby, ale aj do budúcna. Tie riešenia, ktoré ponúkame, sú, myslím si, naozaj veľmi zaujímavé. Stačí, keď sa ľudia s nimi oboznámia, uvidíme. Ale ja som napríklad hlboko presvedčený, že možno v krátkej dobe sa dočkáme ďalších volieb. Uvidíme, ako to bude prebiehať. Ak nie, tak o 4 roky. Parlamentných volieb? Parlamentných, pravda. Lebo myslíte si, že sa nezloží koalícia? Myslím si, že to bude veľmi zložité. Uvidíme. Viete, prieskumy aj v minulosti ukázali, že niekedy sa ľudia rozhodnú naozaj v hodine 12, kam to hodia. A ja si myslím, že ani tá naša situácia nie je až taká beznádejná, čo keď sa rozhodne 5% ľudí, že to tam hodia aj nám. Takýto ste optimista. Áno, však nemôžete ísť do politiky bez optimizmu. A ja si myslím, že až po 39. budeme môcť povedať, kam to smeruje a či vôbec bude reálne poskladať vládu. Áno, ako to dopadne, uvidíme vlastne až po 30. septembri, to máte pravdu. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol historik Stanislav Mičov. Ja ďakujem pekne za pozvanie.